Poďte sa pozrieť na môj bežný pracovný deň. Ráno vstávam skoro a najprv idem cvičiť. Pozviecham sa a keď prídem domov, hneď dám sprchu, takže sa trochu upravím. Bude to iba krátke videjko o tom, ako vznikla 8-hodinová pracovná doba. Čerpám z internetu, knížiek, no a potom píšem scenár, rozostavím ring light, statív s kamerou, no a moju hovorenú časť mám hotovú. Tak, a ako vidíte, dneska som mal pomerne pestrý deň, ale väčšina dní je takáto a vďaka tomu ma moja práca naozaj baví. Keby zvažujem plusy a minusy vo všetkom proste. Aha, my sa točíme. Dobrý deň. Vy teraz obzeráte po novej práci, tak 24. a 25. apríla, to je streda a štvrtok, bude Profesia Days v Starej tržnici v Bratislave. No schválne, aká profesia by bola pre mňa ideálna podľa instagramového filtra?